Väčšinou, keď sa povie história, predstavíme si veľké mená, kráľovské dvory a rozhodujúce bitky. Dnes sa ale pozrime na príbeh miesta, ktoré stálo tak trochu bokom, na samom okraji veľkých dejín. No napriek tomu, alebo možno práve preto, je jeho príbeh fascinujúci. Toto sú Podhorany. Áno, dejiny zvyčajne píšu víťazi, králi a dobyvatelia. Ale čo tie milióny príbehov, ktoré sa odohrávali v ich tieni? No, presne taký si dnes rozpovieme. V jadre tohto všetkého je príbeh jedného kopca, jednej prastarej studne a hlavne húževnatých ľudí. Ľudí, ktorých osud navždy spečatila ich poloha. Pretože oni nestáli na stráži len tak niekde. Stáli na stráži na samom okraji kráľovstva. Tak poďme na to. Vráťme sa úplne na začiatok. Do doby, keď toto územie nebola žiadna pokojná dedinka, ale divoká, nebezpečná a absolútne kľúčová hranica Uhorského kráľovstva. Oblasť dnešných Podhorian bola totiž súčasťou niečoho, čomu sa hovorilo kráľovský hvozd. A teraz si nepredstavujte les, kam sa chodí na huby. Toto bol sofistikovaný obranný systém, tzv. Konfínium. V podstate išlo o obrovskú, takmer nepreniknutelnú bariéru z pralesov a umelých zásekov, ktorá chránila Uhorsko pred nájazdmi z Poľska a preto najväčšou hrozbou z východu Mongolmi. Aj preto sa pôvodný názov miesta Asgut prekladá ako zajačia studňa. Symbolizovalo to život, hojnosť zvery pri dôležitom pramení. No a samozrejme, ako to už býva, s menom sa spája aj prastará legenda. Tá hovorí, že hlboko v útrobách vrchu Haľagoš stráži nesmierny poklad zlatý zajac. A teraz prichádza absolútne prelomový moment. Píše sa rok 1283, kráľ Ladislav IV. Kumánsky odmenuje miestnych strážcov hvozdu kráľovskou darovaciou listinou. Z obyčajných strážcov sa stávajú slobodní zemania, majitelia pôdy. A toto je ten moment, kedy je fascinujúce si to dať do kontextu. Kým tu v tichu lesov vzniká nová spoločenská vrstva, tak na druhom konci sveta je obrovská mongolská ríša na vrchole svojej moci a Marco Polo práve cestuje po Číne. Lenže, ako to už v dejinách býva, čerstvo nadobudná sloboda nemala trvať dlho. Na obzore sa totiž zjavila nová, oveľa zákernejšia hrozba. A tá neprichádzala zo zahraničia, ale priamo zvnútra kráľovstva. Na prelome 13. a 14. storočia totiž Uhorsko neovládal kráľ, ale mocní oligarchovia. A celý severovýchod krajiny mal pod palcom rod Omudejovcov. Pre malých čerstvých zemanov z Askutítu to bola existenčná hrozba. Ako mohli čeliť niekomu tak mocnému? Ich majetky a vlastne aj holé životy viseli na vlásku. Odpoveď prišla v jednej z najväčších a najkrvavejších bitiek našich dejín. 15. júna 1312 sa pri Rozhanovciach stretli vojska kráľa Karola I. Roberta s obrovskou armádou Omodejovcov. Situácia bola pre kráľa kritická, jeho vojsko bolo na pokraji porážky. No v poslednej chvíli prišiel zvrat. Zúfalý protiútok rytierov Johanitov a spišských Sasov úplne zmenil priebeh bitky a priniesol kráľovi drvivé víťazstvo. Pre malú obec Asgut bol výsledok tejto bitky doslova vykúpením. Moc oligarchov bola konečne zlomená a miestni zemania si tak mohli zabezpečiť svoj majetok a budúcnosť, a to pod priamou ochranou kráľovskej koruny. A teraz skočme o niekoľko storočí dopredu. Stredoveké meče a štíty vystriedali pluhy a motiky. Obec vstupuje do úplne novej éry, ktorú budú formovať osvietenské reformy a jedna veľmi nenápadná, no absolútne revolučná plodina. Takže v novoveku sa na scéne objavujú dva dôležité rody. Na jednej strane Krtveljesjovci, ktorých meno v preklade znamená hruška a ktorí ako inak rozvíjali ovocinárstvo. No a potom tu boli mocnejší Botovci a tí kontrolovali to najcennejšie miestne mlyny. A kto mal mlyny, mal pod kontrolou živobytie takmer celej dediny. Tieto rôzne záujmy napokon v roku 1828 viedli k úplne formálnemu rozdeleniu obce. A táto tabuľka to ukazuje čierne na bielom. Vznikol panský Nižný Hažgut s honosnými kúriami a na druhej strane ľudnatejší roľnícky Vyšný Hažgut s jednoduchými domami. Bola to viditeľná čiara, ktorá odzrkadlovala hlbokú sociálnu priepas vtedajšej spoločnosti. No aj v tomto rozdelenom svete sa diali malé zázraky. A príbeh Jána Hirkalu je toho neuveriteľným dôkazom. Prišiel sem ako obyčajný nádeník k Botovcom, no vďaka nesmiernej pracovitosti a šikovnosti sa z neho stal bohatý gazda. Postupne skupoval pôdu, vybudoval si vlastný statok s mlynom a jeho impozantný sypanec, teda sípka, stojí v obci dodnes. A nie je to len nejaká stará stavba, je to kamenný pamätník odhodlania,
Dôkaz, že aj prostý človek si vtedy mohol vybojovať svoje miesto na slnku. Prežitie celej komunity však paradoxne záviselo od niečoho oveľa prozaickejšieho. A to od zemiakov. Osvietenské reformy Márie Terézie totiž priniesli do tejto drsnej podhorskej pôdy plodinu, ktorá sa stala druhým chlebom. Na rozdiel od obilia tu totiž zemiaky prosperovali a v podstate definitívne ukončili éru hladomorov, čo umožnilo ďalší rast obce. No a v 18. a 19. storočí formovala život obce ešte jedna, síce malá, no mimoriadne dôležitá komunita. Boli to židovskí obchodníci a remeselníci. Práve oni boli tým ekonomickým srdcom celého regiónu. Boli životne dôležitým spojením medzi Podhoranami a trhmi vo Veľkom Prešove. Vyvážali miestne drevo, plátno a, čo bolo kľúčové, prinášali na vidiek tak potrebnú hotovosť. Boli vlastne takým oknom do väčšieho sveta. Ich odkaz je dodnes vrytý do kameňa. Hlboko v lese, na svahoch Haľagoša, leží starý ortodoxný židovský cintorín. Kedysi to bolo centrálne pohrebisko pre celý región, dnes je to už len tichý, zarastený pamätník jedného sveta, ktorý zmizol. A potom prišla obrovská tragédia holokaustu. Táto vitálna komunita, ktorá tu žila a tvorila po stáročia, bola brutálne a násilne vytrhnutá z tela obce. A ten tichý cintorín je dnes takmer jediným hmatateľným dôkazom toho, že tu kedysi vôbec boli. Ten istý vrch Haľagoš, ktorého strategická poloha kedysi chránila kráľovstvo, sa v 20. storočí stal opäť kľúčovým. Obec sa znovu po stáročiach ocitla na frontovej línii. V januári 1945 v posledných zúfalých krčoch vojny si nemecký Wehrmacht veľmi dobre uvedomil strategický význam Haľagoša. Z jeho vrcholu zriadili delostreleckú pozorovateľňu. Stal sa z neho akési oko smrti, ktoré kontrolovalo každý meter prístupovej cesty k Prešovu. Oslobodenie prišlo 20. januára 1945. Len jediný deň po páde Prešova vstúpili do dediny predsunuté jednotky Červenej armády. Našťastie samotná obec bola od tých najťažších bojov ušetrená. A keď sa tak pozrieme späť na celú túto históriu, vidíme jednu spoločnú niť, ktorá sa tiahne stáročiami. Od prvých strážcov kráľovského hvozdu, cez Zemanov bojujúcich o prežitie s oligarchami, až po rodiny, ktoré sa skrývali pred frontom. Obyvatelia Podhorian vždy preukázali neuveriteľnú odolnosť a schopnosť prežiť. Tak ako stromy na svahoch Haľagoša. Ohýbali sa vo vetre dejín, ale nikdy sa nezlomili. Príbeh Podhorian je dôkazom, že veľké dejiny sa nepíšu len v kráľovských palácoch. Píšu sa aj tu, v tieni kopcov, v životoch zdanlivo obyčajných ľudí. A tak na záver zostáva len otázka, aký je vlastne odkaz miesta, ktoré v tichosti sledovalo vstup a pád ríš.